Tým, že Lean je o použití zdravého sedliackého rozumu a tom, že učíme sa vidieť veci, ktoré sme predtým nevideli, tak ľudia sa naučia pozerať a naučia sa hľadať riešenie namiesto toho, aby ukázali prstom na viníka. A to si myslím, že je ten zásadný rozdiel. Viete, kam ísť a čo použiť a ako to urobiť. Veľmi dôležité, aby sme pochopili, že keď niečo sa zmení s tým zákazníkom a niečo sa zmení s tou hodnotou, čo zákazník chce dostať, tak my musíme zmeniť každodenný proces. Lean znamená samostatná zmena, každodenná zmena. Pretože keď posledných 10 rokov alebo posledných 20 rokov nič sa nezmenilo a pracoval si za to, aby dostal stabilitu, tým pádom veľmi ťažko nasledovať túto filozofiu. Podľa mňa, pokiaľ sa Lean robí naozaj správne a tým pádom, že sa zameriava naozaj na ľudí, nie na nástroje, ale na tú kultúru a na ľudí ako celok, a teda na každého zamestnanca, tak má Lean obrovský vplyv na otvorenosť ľudí zmenám. Keď prišiel COVID, tak firmy, ktoré sú naozaj kultúrne Lean pokročilé, by som to povedal, tak naozaj i hneď začali hľadať nejaké možné riešenia, čiže ako reagovať na tú zmenu prostredia, ako reagovať na to, čo sa po covide stalo. A naozaj potom boli napríklad o 3 mesiace popredu oproti tým firmám, ktoré len hľadali prvé mesiace dôvody, prečo to nejde a prečo sa to momentálne nedá. Tak ja beriem, že on pomohol už tým ľuďom, alebo teda našim ľuďom vystúpiť z tej komfortnej zóny a začať sa zamýšľať nad vecami, nad ktorými sa možno že v histórii nebolo treba, pretože každý určite má svoje nejaké zaužívané spôsoby práce a zároveň pomohlo to kolegom vnímať, že proste trh sa mení a treba sa prispôsobovať požiadavkám toho zákazníka. Ten prvý moment, keď sme zaviedli Lean, tak to bol taký, že wow, efekt, že aha, že aký to má veľký potenciál, ale teraz, že kde začať v tej našej firme. Tak sme začali kade-tade, na každom oddelení pomaly. Skúšali sme robiť veci, alebo meniť veci v čase, keď ešte nebolo potrebné tie zmeny robiť. Napríklad štandardne robíme budovy, ktoré sú odlievané na mieste, hej, zo železobetónu. Keďže sme videli, že bude treba robiť veci v budúcnosti rýchlejšie, efektívnejšie, kvalitnejšie, aj pre toho zákazníka, tak sme sa vrátili k tej myšlienke prefabrikovaných stavieb, ktoré vlastne vo Fínsku prebiehajú už bežne, pretože vlastne v tej fabrike ty vieš vyrobiť tie elementy ďaleko kvalitnejšie, s vyššou presnosťou. A tak sme to začali robiť aj u nás. A keď sme s tým začali, tak v podstate boli sme brutálne neefektívni. Sme zistili, že vôbec to nie je rýchlejšie, ako keď to odlievame na stavbe. A to bol ten učiaci sa proces. Teraz, keď už sa láme chleba a naozaj musíš byť rýchla a efektívna, tak dneska to už vedia robiť. Aj tí naši pracovníci, aj tí naši technici to vedia odkontrolovať. My sme sa nemuseli začať učiť v ťažkých časoch. Ten Lean nám pomohol v tom myslení, že sme sa začali učiť v časoch, kedy ešte bolo dobre. Hej, a toto si myslím, že táto mentalita už sa rozšírila do radov našej firmy a že kolegovia už vnímajú, že zmena je nevyhnutná. My sme začali na stavbe organizovať také tie denné stretnutia, hej, že v iných sférach sa to nazýva možno shop floor stretnutia. My to voláme, že last planner stretnutie, kde vlastne princípom je, že všetci dodavatelia našich stavieb sa každé ráno stretávajú v takej veľkej dvojbunke, kde sa navzájom koordinujú. Na stavbe sa stretávame so zmenou každý deň, alebo teda niekoľkokrát denne. Hej, zmení sa počasie, niekomu vypadne materiál, neprídu robotníci do práce. Aj v tom nám pomohol Lean a teda Last Planner vyrovnať sa so zmenami každý deň na stavbe. Pekný príklad ma napadá, my keď vzdelávame ľudí, čiže vzdelávame všetkých ľudí, pomocou také simulácie z Lega, čiže máme výrobnú linku a simulujeme ju na výrobku z Lega. Tým ľuďom, ktorí sa ešte nestretli s Leanom, vysvetľujeme tie základné Lean princípy, čo sú to plýtvania a všetky tieto veci okolo na tej simulácii. A oni napriek tomu, že už 10 rokov robia na linke, tak práve po tomto školení prídu napríklad s 5 rôznymi nápadmi a povedia, že naozaj, že sú to veci, ktoré doteraz si mysleli, že sú super a že sú efektívne a práve na tom, že im to ukážeme na tých simulácií, tak prídu na to, že sa to dá naozaj inak a ešte s lepším výsledkom. Všimol som si to vtedy, keď prvýkrát sme mali pipeline projektov na ďalší rok, že teraz sme v období robenia budžetov
ktorý bol tak dobrý, že som do toho nemusel zasahovať a oni sami vedeli, kam ísť, ako ísť, akým spôsobom. To znamená, ten tým vyrástol, bol pripravený pozerať sa dopredu namiesto toho, aby zase hľadal problémy, hľadali riešenia, hľadali spôsob, ako to urobiť. Dostali nástroje, dostali spôsob, akým to spraviť a začali ich používať. Nejaký aha feeling, keď ľudí pochopia, čo naozaj Lean znamená. Najdôležitejšie není náklady, ale oveľa dôležitejší, čo ľudí robia, akým spôsobom organizuje ich život. A vtedy ja som pochopil, že ľudia pracovali 8 hodín a nakoniec vyšlo to, že iba hodina a pol a 2 hodiny produkovali pridanú hodnotu. Keď ideme do tej línovej transformácie, v každom prípade snažím nejakým spôsobom pretlačiť, aby ľudí pochopili, aby ľudí cítili tento feeling. No z môjho pohľadu Lean je z 80% o tých soft skilloch a o tej komunikácii, o tom change managemente, čiže o tom zvládaní zmien. Si myslím, že takto sa dá využiť naozaj ten Lean, že ako tých ľudí pripraviť na tie zmeny a ako ich správne odkomunikovať. Čiže rovnako ako v každej sfére, aj pri prechode z výroby živočíšnych produktov na plant-based produkty, firma by mala mať takú tú otvorenú myseľ alebo kultúru medzi zamestnancami. No minimálne, keď už firma má zavedené nejaké lean procesy, tak zamestnanci sú zvyknutí na to, že okrem svojej štandardnej agendy, na ktoré boli zvyknutí v iných zamestnaniach, si musia vyčleniť čas aj na to, že robia sa nejaké VZMK, že sa robia nejaké zlepšovaky. Na jednej strane produkujeme, čo naozaj bol objednaný. A na druhej strane snažím sa ušetriť energiu, snažím sa ušetriť každé resursy. Lean pomáha byť flexibilný, pretože Lean odhaluje veci, ktoré sa dejú a ešte sa stanú. To znamená, bavíme sa o predikcii a prevencii. A tým, že viete dopredu predikovať, čo sa môže stať, tak si viete vyriešiť problémy, ktoré vám môžu spomalovať procesy pri prekypovávaní výroby. Je už jedno, či vyrábate práčky, mäsové produkty alebo zeleninové produkty. V podstate ide o to, čo urobíte, akým spôsobom to urobíte a hlavne, aby ste vedeli, čo vás čaká a predísť tomu, aby ste nemali straty.